On je dôvod našej nádeje. Mal si už niekedy pocit, že máš sám seba dosť a najradšej by si si svoj život vymenil s niekým iným? Alebo stalo sa ti niekedy, že pri pohľade na nejakého iného človeka si si povedal, že on to má v živote oveľa ľahšie ako ty? Existuje také jedno príslovie, že u suseda je tráva vždy zelenšia. Častokrát zakúšame našu krehkosť, slabosť alebo naše hranice. A vtedy sa v našom srdci môže zrodiť porovnávanie sa s inými, alebo túžba po tom, aby sme sa zaprezentovali, aby sme vyzerali lepšie. Chceli by sme byť niekým. Chceli by sme dokázať sebe a iným, že sme výnimoční. Veľmi sa ma dotýka Evanjelium svätého Lukáša 4. kapitola, kde Duch Svätý vovádza Ježiša na púšť, kde ho diabol pokúša. Čítala som to Evanjelium miliónkrát, ale vlastne to na Bohu milujem, že keď ho hľadáme a úprimne s ním budujeme vzťah taký, aký sme. On sám nám ukazuje stále niečo nové. Ukazuje nám kúsok po kúsku stále väčší obraz. Ale vráťme sa k tomu evanjeliu. Veľmi ku mne prehovorilo predovšetkým to tretie pokúšenie na púšti, kde sa píše tak. Potom ho zaviedol do Jeruzalema, postavil ho na vrchol chrámu a povedal mu: Ak si Boží syn, vrhni sa stadeto dolu, veď je napísané. Svojim anielom dá príkaz o tebe, aby ťa chránili, a vezmu ťa na ruky, aby si si neudrel nohu o kameň. Ježíš mu odvetil: Nebudeš pokúšať Pána svojho Boha. Keď diabol skončil všetko pokúšanie, načas od neho odišiel. Tretie pokušenie. Túžba po výnimočnosti, po nadprirodzenej moci, po tom, aby sme boli hrdinami. Túžba za všetku cenu dokázať všetkým naokolo, že som výnimočný človek, mám moc, môžem robiť všetko, čo chcem, aby ma ľudia obdivovali. Toto je pokušenie, ktoré je ukryté aj hlboko v srdci každého jedného z nás. Každý z nás častokrát zakúša, že v nás je množstvo rôznych hlboko ukrytých komplexov. A odpoveďou na takéto komplexy, alebo jednou z odpovedí, je práve toto. Túžba páčiť sa iným. A niekedy to robíme dokonca ešte aj pod rúškom takej pokory. Pod rúškom toho, že veď robím niečo pre Boha. Ale niekde na začiatku tá motivácia, prečo to robím, nie je čistá. Je v tom túžba ukázať sa, sám zachrániť svet, zaprezentovať sa, ukázať sa, aby nás ľudia obdivovali. Niekedy dokonca žijeme tak, že to my spasíme svet a Ježíš to je len taký náš pomocník v tom celom. Aj v nás je to pokušenie byť ako Boh. Rozhodovať o tom, čo je dobre a čo je zlé. To je pokušenie, ktoré sa objavuje a začína aj v záhrade Eden. Zjedzte. A to vy budete rozhodovať, akým spôsobom budete žiť tento život. Nepočúvajte slova Boha. Počúvajte samých seba, svoje nápady, aby ste boli ako Boh. Aby ste boli pánmi svojho života. To nám neskôr dáva pocit, že sme lepší ako ten druhý človek. Dnes máme aj veľa takej pseudopsychológie, ktorá je založená na takej sebarealizácii, na takom egotrizme. To sa neskôr odzrkadluje na nás, na našom živote, na našich vzťahoch. Toto je jedno veľmi nebezpečné pokušenie a neprichádza len k Ježišovi na púšť, ale aj na púšť každého jedného z nás. Toto pokušenie je nebezpečné práve preto, lebo je ukryté hlboko v nás. A bude nás neustále napádať a snažiť sa nás ovládnuť. A bude sa snažiť prevziať nad nami kontrolu. Preto je tak veľmi dôležité byť vo vzťahu s Bohom, byť v živom vzťahu s Bohom. Hľadať jeho tvár, jeho srdce. A tým všetkým ti nechcem povedať, že nie si dôležitý a že za nič nestojíš.
Ale chcem ti povedať, že tvoja hodnota nezávisí od toho, či si lepší alebo horší od iných. Ale tvoja skutočná hodnota je v tom, čo si o tebe myslí tvoj nebeský otec. Prestaň sa porovnávať a daj Boha na prvé miesto vo svojom živote. Nech On je tvojim pánom. Potom bude v tvojom živote všetko na tom správnom mieste, ako hovorí svätý Augustín. Nechaj sa premilovať Bohom. Hľaď na Krista a jeho kríž. On ti dá sílu a múdrosť vo všetkom, čo si zaumieniš a čo podnikneš. Otvor svoje srdce a budeš počuť hlboko vo svojom vnútri, ako ti Boh hovorí, ako Boh hovorí o tebe, že toto je môj milovaný syn, toto je moja milovaná dcéra. Nakoniec sa s vami chcem len podeliť takou myšlienkou, ktorú som tak nedávno prijala ako také svoje životné moto, a je to myšlienka svätého Františka Saleského. Buď kým si, ale buď ním dobre. Je dôvod našej nádeje. On je svet.